včera, predvčerom, za to, že prišli na tento svet zmeniť, čo bolo včera, predvčerom. No poslanie to určite není, povolanie to tiež není. Ja to takto neviem povedať. Ja proste, keď mám chuť hrať na gitare, tak ma to baví. Keď mi niekto za to zaplatí, tak tam prídem a zahrám. Teda je to v tom prípade, v tom momente povolanie, ale povolanie väčšinou je taká vec, že človek príde domov z roboty a už to nerobí. Je to moje povolanie, že prídem vlastne z koncertu a idem, ja neviem, rovno sa sadnem za synťák alebo za gitaru, keď ma to chytí. Vyrastal som na niekoľkých miestach. Staré mesto, tedy sa to volalo, ja neviem, tá oblasť tzv. Korzo alebo tam niekde. Potom Trnávka, Ostredky, Dvojka, obvod, tam som lietal. Mýtna ulica, Vuka Karadžiča, tamtie. Ako som bol také uličné decko. Ale rád som bol to uličné decko. Neznamená, že som tam musel byť, ja som tam chcel byť. A za to nemôže z nás ľudí nik. Ja som mal nejakých 10 rokov alebo 11, keď som chodil do také nejakej prvej partie chalanov, ja neviem, v takom veku až po vyšší vek. Väčšinou s Romákmi, sa priznám, ako od začiatku. A strašne ma to bavilo, lebo to boli jediní ľudia, čo hovorili v podstate pravdu. Teda to, čo cítia. A pozerali sme na babi a vôbec nás nezajímalo. Môj otec je taká, čo ja viem, kríženina medzi Grékmi a Bulhármi, čo je oblasť, ktorá sa volá Burgas, to je pri mori. Mama to je tiež také popletené, zase moja tetka je zo Salzburgu, iní sú z Paríža, ja som si na to vec pospomínal. Niekto je tam, tuším, dedo opravde z Ruska. Ja som ako, ja som čistá rasa. Otec je operný spevák. Mama, ako tá má rada hudbu, pokiaľ ja viem, veľmi. A ako som sa k tomu ja dostal? No ako už som bol decko a viem, že mama mala takú starú čundrackú gitaru nejakú odloženú na skrini. A ja som mu jedného dňa dal dole. A tak som si, ja som nevedel, ako sa to ladí, tak som si to naladil ako podľa seba. Tuším, to bolo do nejakého akordu durového. Tak som nejak intuitívne počul, lebo ako tým, že mama chcela mať za mňa muzikanta, ale samozrejme ona si vymyslela, že budem akordeonista. Čo ma nebavilo, i keď ako akordeon ma baví, ale ja som vždycky tak, že gitaru som chcel, tak som si to nejak naladil a takto som na tom hral. Som mohol mať nejakých 8 rokov alebo koľko. A bavilo ma to, bavilo, bavilo, ale tým, že ja som bol v podstate donútený chodiť na hudobnú školu, tak ma to strašne prestalo baviť. Úplne som nenávidel celú muziku. A až potom, keď som mal nejakých 15 rokov, alebo 14, 15, 16 rokov, tak vtedy, neviem, či to je tak teraz, ale vtedy to bolo tak, že boli také partie na sídliskách a šeli a tak. A nejakým počinom som sa do takéto dostal a jak to väčšinou býva, tak každý tam niečo vie. Ja neviem, jeden vie kradnúť, druhý vie motorky opravať, tretí robí niečo. Tak ja som vedel hrať na gitare. Teda nejako teraz povedzme, ale trošku už som sa začínal učiť, hral som nejaké prvé také. Čo to bolo vlastne? Beatlesovky, Marleyovky nejaké som hral. Žbírku jedného dokonca, pekného také. A potom ma napadlo, že ma to nebaví. A potom som zistil, že ma nebaví hrať cudzie pesničky. A iba svoje. Odpust Bože, odpust básnikom. Ja som si robil vlastné pesničky od úplne začiatku. Tým, že som nepoznal, ja som nemal magnetofón. My sme ako neboli moc vtedy ešte ako finančne tak dobre, že by sme si mohli kúpiť magnetofón. Ja som mal prvý, keď som mal nejaký 15 rokov, 14. Takže ja som nemal odkiaľ tú hudbu prijímať, tak som si ho vymýšľal. A to pre mňa bolo oveľa lepšie. Samozrejme tým, že sú len dva druhy muzikantov, ako ja to vidím. Jeden, čo to chce robiť, aby zarobil. To sú presne tie typy, ktorí sa to nepodarí. A potom druhý, ktorý to robí, aby, no isté, druhý to robí, aby dostal do postele nejakú babu. Tomu sa to podarí. Ne tú babu. Tomu sa podarí byť bohatý. To je fakt. A jednoducho, áno, je to zaujímavé, že mňa to cesto nejak začalo baviť. Ja som vôbec nerozmýšľal nad tým, že by som nejak bol muzikant. To ma ani vlastne nenapadlo. Ani vlastne. Sa stalo tak, že potom niekde sme sedeli s nejakými kamarátmi
a niekto prišiel a povedal, či si nechcem zahrať nejaké folkové kapele, to som tuši 16 rokov. Som ja v kapele, že sa zbláznili, však ja vôbec nič neviem. A ešte sa vymyslelo, že na flautu. Ja som v živote nevidel flautu. No a tak som si to zobral domov a za týždeň som si na to asi hral, alebo 10 dní, alebo koľko. A zistil som, že asi to nepôjde proste, lebo ja som to nemal s kým porovnať. A potom som prišiel na tú skúšku a oni povedali, že to je fasa, dobre, hraj. A ja som vykal ako blázon, lebo ja som nechápal, že jak je možno, že niekomu sa to páči, že ja som vlastne na to nič nevedel hrať. My sme boli partia takých mladých folkerov a združená v kapele Prešporok a to bol koniec 70. rokov, kedy sme hrali rôzne po parku a po všelijakých tých vystúpeniach a Zuč a to, že je mladým dneska neznámy, zaujímavá umelecká činnosť. A viem, že na nejakej tej akcii, to bol totiž oblasť Štrkovca, Trávnikov a Ostredkov, čo sme tam pôsobili, a viem, že na jednej akcii sa tam objavil taký mladý človek, možno mal 16 rokov aj menej, a padlo tam meno Robo Grigorov. No a keď som odišiel na vojnu, tak vlastne po mne zobral Klima Ondrejka ako ďalšieho gitaristu a potom hlavne hráča na zobcovú flautu Roba Grigorova a od toho sa začala nejak odvíjať táto jeho folková kariéra. Ten Prešporok bolo pre mňa ako to bol 7. nebo, lebo zrazu sme mohli hrať, vystupovali sme, bázie sme chodili a aj keď to teda bola folková muzika, čo mňa moc teda nebaví dneska, nepočúvať, hrať, ale bolo to ako škola poctivého hrania, lebo ten Klimo bol veľmi dobrý gitarista, veľmi dobrý spevák a Kamil takisto. Čiže oni boli takí dosť ako detailní na veci a museli sme chodiť presne na skúšky a tak ďalej. Tak som sa naučil poctivo hrať, lebo ako v tej folkovej muzike jeden fakt je, alebo v tejto živej muzike takéto gitarové, tam sa nedá klamať. To není sekvencer. Je pravda, že potom ako som mal pocit po nejakom roku, že som im prerastol cez hlavu, a že musím z tej kapely ísť preč, lebo ma to už nebaví. Celý život môj spočíval vlastne v tom, že som niekde prišiel, naučil som sa to, zistil som, že to viem robiť lepšie a potom som odišiel preč. Ale to som zistil až tak, že mi to povedali oni. Ja som čakal na ten moment vždy. Nikdy som neurobil to, že by som to povedal sám. Dobre, možnosti. Po uliciach naši obzerám, čo už vidí človek na ženách. Keď ju atrakciu nepoznám, preto rôzny zmi. Rozmýšľal som, že ako, čo by som chcel robiť. Ako, vedel som, že na učňovku sa mi chodiť nechce, že to ma nebaví. A vtedy bola taká náhoda, že prišiel za mnou Dušan Gierdl v tom čase a ja som bol totálne ožratý v... Kde to bolo? Myslím, že niekde nejaké dožinky alebo niečo takéto. Totálne namol som bol opitý a sedel som... ležal som na zemi, alebo sedel som na zemi. A on prišiel za mnou a hovorí mi, že to bolo nejakú sobotu, alebo tak, že na budúci týždeň máme s takou kapelou z Rovinky koncert. Že pod tam s nami hrať. Lebo basista odišiel na vojnu, Jano Kuric. Bolo ešte úplný začiatok, hovorím vám, Šibešak, ja neviem hrať na basu. Tak sa naučíš. Hovorím, to nemyslíte vážne, jak sa môžem naučiť za týždeň hrať na basu. Ale že však to je len pár pesniček. No tak na gitare som vedel, tak basa to bolo také hrubšie struny tam, ano. No a samozrejme, tak som povedal, dobre, išli sme do Rovinky a zase to išlo cez alkohol, lebo my sme sa tak ožrali všetci vtedy prvý raz, že keď sme sa vracali domov, teda ja som sa vracal domov, tak ma frajerka čakala pod bránou a ja sa mu nespoznal. Keď som okolo neprešiel, som nevedel. A hovoril som, že svetová kapela, my sme mali strašne dobrú skúšku, vtedy sme spravili nejaké dve alebo tri pesničky a strašne dobre to išlo. A potom tak do toho piatku to bolo, proste do piatku to bolo, aby som nebol taký obšírny. Bolo to nacvičené, hotové. No ale prúser nastal iná, že my sme išli do PKO priamo na nejakú, neviem, nejakú akciu, to robili vtedy nejaký obkaz alebo čo. A proste začali sme hrať a ľudia úžasne kričali, pískali, všetko. A ja hotový, že ty nás zabijú, tí ľudia. Ja som myslel, že konec, že to ako nás idú, ne že vypískať, ale zbiť. Ne? A jak som hral, tak som sa Milanovi tak otočil, že Milan, toto je v ryte, oni zabijú, tí ľudia. To je konec. Ako rýchle preč, a on si to myslel tiež. Tam my sme dohrali, ešte o jednu menej sme tuším hrali, išli sme dozadu. Tam sme nejak smutné tváre proste, mesiačiky také. No a zrazu došiel niekto, že chodte ešte rýchle, oni nás volajú. A hovorím, to nemyslíte vážne. Tak to bol vlastne úspech prvý. A to som bol z toho tak vygulený, že ja som to v živote predtým nezažil, že by niekto ako
mi zatlieskal, lebo takto to neexistovalo. No ja som bol z toho úplne tak hotový, ja hovorím, čo toto znamená? Že to je nejaké, že my nič nevieme. Ventil bola kapela, ktorá vznikla na pôde nejakej elektrotechnickej strednej školy. Volali sa predtým Skrat a cez kamaráta, ktorý býval podo mnou, som sa s nimi nejako spoznal na koncerte vo Večku. Začal som im písať texty a trošku sa tak ako starať o takú tú imidž a všetky tieto veci, hlavne koncerty a vystúpenie na tých festivaloch. To bolo, ako pre mňa toto bolo siedme nebo, ako hrať s Ventilom, lebo nebudem nič tajať, ako my sme nehrali dobre, ako remeselne. Vieš, ja som hral na basu o sekundu neskôr a nižšie a bárs ako. Ale bolo to strašne živočíšne a to bolo ako brutálne dobre. To ma bavilo. On sa z toho folkera dostal do tej rockovej, alebo až dokonca ska polohy. Robil reggae a aj možno punk v tej chvíli. A to začalo sa byť, lebo tam bolo príliš veľa kohutov na jednom smetisku, teda poviem to v úvodzovkách. Prerastlo to tak, že Robo sám asi pochopil, že toto není priestor pre neho a odpichol sa od Ventilu ďalej do Monilízy a potom k svojmu samostatnému projektu Midi, pri ktorom som už tiež nebol. Obyčajnú zem zrušuje ma obyčajný pohyb a na rozdiel od teba viem, čo chcem, viem, čo chcem. Ja som totiž to chcel mať kapelu, v ktorej sa bude realizovať niečo, čo ako ja chcem. Ako aby to nebolo, už som nechcel kolektív, to ma prestalo baviť v tej sekunde. Čiže viem si, pamätám si jeden, proste, jednu situáciu, že som sa stretol s Tónom Kubasákom. No tak došiel raz a povedal, že by chcel robiť nejakú kapelu, kde by sa hrali rock'n'rolly v oblekoch. Ja som všetkých tak nalenal, ja som poznal Polakoviča z Pražského výbieru vlastne, Kubasáka z Limitu, Šugiho z Fermáty. Bolo to skôr v spojitosti s takým mojim kratším spôsobením s Kocábom vlastne v tom výbere, v takom mojom výlete pražskom do toho pražského výberu a myslím si, že moja povesť saxofonistu bola väčšia, ako v skutočnosti boli moje kvality. Je to sranda, ale mňa tak napadlo, že keď zoberiem Duška, tak bude chodiť Kocab na naše koncerty. Čo sa aj stalo? A vždycky nám závidel a hovorí, že kľúci, vám sem chodí baby. A nám sami kľúci. Ja som rozmýšľal nad tým, že človek, ktorý so mnou chce hrať, keď chce realizovať to, čo ja chcem, tak musí vedieť hrať. Lebo jediné, čo mi bolo jasné, školku v kapele už nechcem. Lebo my sme boli ako, po Ventile sme boli, tým, že sme boli aj mladí a tak, sme boli vlastne 4 školkári alebo 5. A toto malo byť niečo iné ako. To už som nechcel. Ja sám som nevedel hrať. Tak som chcel, aby oni vedeli, ja budem iba spievať. Čak tak bolo vlastne prvé midi bolo, že ja som nehral na ničom. Ja som len spieval. Mám len svoje obyčajné nohy, dokopané možno. Trocha sústať na mieste, také nemám vlohy. Vždy ma presne kam chce a sú obnesú. Ja som, ak sa dobre pamätám, mu navrhol ako spolupracovníkov Kamila Peteraja a Luboša Zemana. Aj som ich oslovil a tým sme vytvorili proste taký na tú dobu pomerne silný tým ľudí. Geniálny bol v tom, že on dodneska podľa mňa má jeden šílene dobrý nos na muziku. Ako možno najlepší zo všetkých. A prišiel do Rače, do skúšobne, do tej starej hitlerovskej budovy, kde sme sa ako skúšali, to bol kultúrák takzvaný, to tak volajú, že hitlerovský. A tam sa skúšalo hore. A my sme už tedy sme ako chodili Edo, úlohy a čo ja viem, čo sme tam hrali. A my ako srandu sme si na konci úplne zahrali také, že to žúvačka. A to malo by ako pre nás to tak bavilo, ako sme si tak hrali, a hovorí, že toto je ono. A hovorí mi, Julo, neblázne, všetci sme sa tak postavili, a teraz kapelná schôdza krátka, že toto neexistuje, a nám to nikto nebude rozkazovať, čo máme hrať, alebo čo nemáme hrať. A on hovorí, kým to mám produkovať a všetko, tam sa stala vec, kde som prvý raz v živote mal k niekomu dôveru. A sa mi to oplatilo. Si
si brána, ulica, nevlastná sestra, ona na ústach zrelá brusnica, jej chuť už vchádza do mňa. Si vzduch, si zázrak všetných dní, predáčka zadných dvorov, strapatom tričku nevinných, no len kým zájdeš v poroch. Julo ma dotiahol Petrejovi, to bolo také obdobie, že išiel som tomu Kamilovi, on mi dal nejaké texty. A ešte ma upozornil, že pozor, lebo Kamil vie, že ten tu s tým Bobňozik, to je veľký šéf a všetko. Ja som došiel domov a som si tak kúkol. Som zavolal, že Kamil, nehnevajte sa, že toto sú úplne voľoviny, teraz spievať nebudem. A išiel som, si pamätám, že som išiel niekde, myslím, že k Mekimu som išiel, som mu toto povedal, tak sa všetci poodpadávali. Sranda, že ten Peter mi večer volal a hovorí mi, že starý, tebe dám z iného šuflíka. Make-upe, zvoňavkou smutku na sluchách, nikto ťa nechápe, si na slobode zamknutá. No, došli sme na to, že prečo by napríklad nemohla byť v texte nadávka, čo za komunizmu nebolo, lebo všetci nadávame, ale tvárime sa oficiálne, že to tak není. A Kamil došiel a napísal, bum, takéto, hovorím, to je ono, ďalšie, Edo, alebo tak prichádzali tie pomaličky, to sa pomaličky otváralo. Ale v tej dobe, keď sa toto začalo robiť, som vedel, že to je ten textár, s ktorým chcel robiť, len nemal jednu polohu. A to bola taká tá veselá poloha, Tomáš Zeman. S Kamilom sme sa proste pragmaticky dohodli, že pre jedného človeka je to veľká kláda, tak sme si to rozdelili, dá sa povedať, na polovicu. Vzniklo skutočne veľmi tesné spojenie a možno to bolo dobré, pretože aj my sme odlišní, Kamil a ja, každý máme inú poetiku, iné výrazy, inú štylistiku. Takže ja som inklinoval skôr k tým jeho výpovediam o jeho láskach. Proste napríklad Monika vznikla na konkrétnu požiadavku konkrétnej osoby a požiadavka vzýšla z Roba a ja som to veľmi rád realizoval. Dnes mám kľúče od bytu, no je plný prázdnoty. Na dverách je meno Monika. Poznám stenu obytu, skriňu, ktorá rachočí. A jednoducho ten Luboš to vedel písať takým spôsobom, že kde Peter aj sa nasral a zamračil, tak Luboš sa usmial v tom texte. A to bolo úplne yin-yang, krásne vyvážené, úplne nádherné. Sa musím priznať, no, ja som despota. Ja som veľký despota. Ja sa nepýtam, do čo chce hrať. Pokiaľ to není v tej polohe, že proste ideme hrať, ja neviem, s niekým, ako nejaký jam session a z toho vznikne náhodou pesnička. Aj také prípady ako sú, ale ja som to vždy chcel mať tak, ako to ja chcem mať. Ja som si to vysnil vo svojej hlave, že tá pesnička je takáto, tu na je saxofónové solo. Nie vždy som podal, aké má byť, alebo skoro temer nikdy, samozrejme. Len ja som vedel, ako tá pesnička by mala približne vyzerať. Ako na 100% sa to nedá nikdy. Ale že by to bola voľná tvorba, úplne to nie. A viem, že som presadzoval tie svoje názory teda dosť brutálne. Ako povedal som, takto to je hotové. Komu sa nepáčilo? V podstate aranžma tých pesničiek boli viac menej kolektívnym dielom. Tak v podstate som si spomínal presne pri každej note, že ktorú notu kto vymyslel a podobne. Čiže bolo to skôr také hromadné, ale tak akože on došiel s nejakým impulzom, tak sa to písalo na ňo. Boli hádky. A jak hrom. A kapela, v ktorej nejsú hádky, taká neexistuje na zeme guli. Lenže existuje tvorivá hádka a netvorivá hádka. Tvorivá hádka je, pokiaľ človek vníma podmet a nie prísudok. To znamená, ty čo tam hraješ? Ja, že som takého vyhodím hneď, lebo to je človek, ktorý je šitný a s tým sa nedá predsa pracovať. Ale čo tam hraješ, keď sa chytí ten muzikant tohoto a začne nad tým rozmýšľať? Zase, aby sme to nedávali do polohy, že ja som zdrbával kapelu. Aj oni mňa. A poriadne. A ja som práve takých muzikantov chcel. Ja nepotrebujem kapelu, ktorú budem ťahať za sebou ako nejakú, ja neviem, ako kopec smeti. Ja som chcel niekoho, kto mňa potlačí trošku v tej muzike tam, kde som chcel byť. A to museli byť dobrí muzikanti. My sme sa nikdy nestarali, čo si vonkajší svet myslí nám. To bolo úplne jedno. My sme chodili, žúrovali sme od rána do noci, sme nerobili nič, sme žúrovali a hrali a žúrovali. Bolo to. Ja som prežuroval 10 rokov života. Fantastické. Napísal mesiacov a na knižke nič.
počnávku sa žúrol, chýba mi spoluhráč, všetko vraj viem, poznám svoj deň. Slnka môž túla vyvrát. Kamil Peteraj mal blízko v tom čase k štúdiu S a Robo sa vlastne uviedol na scénu vlastným programom v štúdiu S, čo nebola bežná vec, to bolo skôr niečo výnimočné na tú dobu, aby mladý 20-ročný spevák dostal v profesionálnom divadle takýto veľký a pravidelný priestor. Niektorým sa to zdalo, že je to nesocialisticky tvrdá muzika. Rozumiete, hľadali nuance, reggae, neregge, čo to povie. No, má dlhé vlasy, nemá dlhé vlasy. Vtedy, to, jak s dlhými vlasami môže... Zaujímavý bol aj ten program Studio S, ktorý sa volal Ešte som zelený, podľa jedného textu odo mňa vlastne dostal celý program názov. A bol urobený veľmi dobré aj vtedy s breakdaysom, s gumenými chlapcami a bolo to takým divadelným spôsobom spracované režine veľmi dobre. Mal veľmi veľa replays ten program a myslím si, že tam dostal Robo taký nový kyslík, že sa rozhoral trošku inak, že dokázal využiť scéniku, pohyb a stal sa skutočným profesionálom. Ako šéf štúdia S som sa musel pomlátiť o Náďa, rád som sa pomlátil samozrejme. Takisto som sa musel pomlátiť aj o Grigorova. Nechceli, aby Grigorov robil, provokoval čím si. Chvála Bohu, že existoval človek, ktorý sa volal Ladižinský, lebo ten jednakže mal humor ako jeden z mála ľudí v tej dobe, ktorí niečo teda riadili, že mal humor, lebo to boli väčšinou morozní ľudia v všetkých oblekoch. Tento bol, ten nám chodil hovoriť vtipy a proste bol fantastický človek úplne. No a on povedal, že dobre, tak to skúsime. A napriek tomu teda, že štúdie sa diali veci, ktoré sa tam normálne nikdy nedejú, akože ľudia boli na stoličkách stáli alebo proste takéto, tak on to bol schopný stolerovať. To je pre nás úplne fantastické. Celé zastrešiť proste od scény, ktorá bola úplne super, po režiséra toho celého. A ešte pochopiť to, že ja potrebujem slobodu. Že to nemôžem robiť tak, že proste takto sa urobí režia a keď ma napadne niečo, ja neviem, tak to spravím. A nemôžem sa pýtať, či môžem. A jednoducho tento človek nám pomohol vtedy tým, že nám veril. To bolo celé. V živote sa musíš skúšať sám. V živote sa musíš skúšať sám. V živote sa musíš skúšať sám. Úlohy Edo, Monika Povíne, Žuvačka, 2 roky prázdnin. Tak nejak si to matne pamätám, strašne dávno to je. Není to úplne, nebude to nikdy úplne takéto presné, lebo to je ťažko si spomenúť teraz, ale tá prvá platňa, aj tie prvé single, takéto vznikalo teda, či to neviem. Ešte málo o tom vie. Smetisko na gauči, telefón s druhou, výčitky vo flaši, čele s uhrdlom, menší tlak na srdci, čo trocha stvrdlo. Včera sa sťahoval kamarát Edo, dnes som mu na sadbe, som jeho svedok. Dobre sa drží, aj keď má smolu, chvíľa, keď muži sa zdržia spolu. Edo, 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 Edo. Viem, že 3 roky za sebou sme vyhrali cenu publika a nikdy nám nemohli dať zlatú líru kvôli tomu, že sme boli ako prúserári.
A ja mu hovorím, víš, kamer, zase som to asi dodrbal, lebo zase sme tú zlatú lívu nevyhrali. A on hovorí, nevadí, ty ho, zase tam až tie loptičky ti nahádzali, všetky loptičky sú u teba. Hovorím, dobre. Potom nám dali tie líry, tam som to vyčenžoval za šampanské. A skončili sme s Tónom Kubasákom ráno na uprostred, jak sa tá cesta volá, neviem ako kedysi, a teraz tam nejaké Štajnerka, na konci Štajnerky. Sedeli sme na tom žbáne, ožratí jak motyky a už sme nevedeli o žiadne líre. Valčík pre Európu. Hraje a spívá skupina Midi. Každý ho tancuje, každý je pozvaný. Parket sa prepadá, prepadá pod nami. Na záver ohňostroj mistrovi preskočí, do neba pôjdeme s Európou v náručí. Každý ho tancuje a husí kožu má, že táto zábava je možno posledná. Na rýne, na temži, na modrom Dunaji, všetci už stojíme na kladě. Každý ho tancuje, ten váčik to srdťo, mistr nás oživí, zása a vžiškrtá. Nechceme tancovat na prse šarcov, na vás to bohneme, pohráme bez vencov. Ja tie protisocialistické, alebo ako to vymysleli, tej činnosť nehľadal. To nás ani v živote nenapadlo. To si niekto tam našiel, domal ten protisocializmus v hlave a videl ho v tom. Keď človek nejaký, vlastne, má niečo v hlave, tak to vidí všade. A keby sa to stalo raz za čas, tak by to bolo OK, ale to bolo skoro každý druhý raz. Tento to isté, že ma znervoznili pred lírou, lebo išiel som už na plac a ešte stále 10 minút predtým bolo trikrát áno a trikrát nie. Tak jak sa dá tak hrať? To je úplne ako ťažko. Vždycky bola zásada, že sme s Peterom, ako toto sme sa zhodli, že tí, čo riadia popmusicový biznis, sú väčšinou tí, ktorí tomu absolútne nerozumejú. Absolútne. A tak to je do dneska. Zavládnu svet, môj návo vesmíre, učím sa nemyslieť. Rozum sa zastavil, dám kámu na karbín. Hľadáme minúty a chceme ešte žiť. Posledný balčík pre strednú Európu. Nechceme tancovať do veľkej tmy. Posledný valčík pre svet a Európu. Ten valčík posledný, predposledný. Posledný valčík pre strednú Európu. Nechceme tancovať do veľkej tmy. Posledný valčík pre svet a Európu.